Takže čau, ešte pred začiatím videa by som vás chcel poprosiť, ak tu nemáte odber, tak ho prosím vás dajte, lebo strašivá percent ľudí u mňa nemá odber, proste please, je to také jednoduché a mne s tým tak pomôžeš a chcel by som dať do leta 1000 odberateľov. Jo, díky. Takže čau čo ľudia, to je bodaj sám Unešené idejka a dneska tu bude dosť špeciálne video, keďže dneska budem na svojom serveri Kreatív. Jo, možno tak, ktorý neviete, ale Kreatív na mojom serveri také kedy používam. Napríklad na postavenie tejto tu stavby som použil kreatív. Taktiež na prerobenie spawnu, aby bol sneh a teraz späť, aby bol proste taký. No to by v survivali strašne dlho trvalo a bolo by to náročné. Taktiež tu takedy bola hora, ktorú som celú skopal. Vlastne, no, World Editom. Tiež keď sme stavali Skywars mapu a tak ďalej, tak proste používam World Edit alebo kreatív, takže tak, no a dneska budeme stavať banky. Dneska by som chcel postaviť národnú a dakedy na budúce aj komerčnú. Komerčnú konkrétne by som chcel postaviť na tomto mieste, ale to už survivaly, možno dakedy na streame to postavím. Tu som si krásne už za ten pozemok zaplatil a zatiaľ to je v radnici a všetky tie peniaze pôjdu tu, takže tak. No a asi začneme stavať, ja si rovno zoberiem kvarc. Ja nikdy neviem, aký je rozdiel medzi týmto a týmto. Ako vidno tam ten rozdiel, ale je actually miniatúrny. No a teda zoberiem si kvarc takto. Tak a takto by to mohlo byť. Tu pombuje toto. A toto tak. Pôjde takéto. Dobre. Bude také ďalšie a tu pôjdu takto schody hore. Nice. Vyzerá to zatiaľ pekne. Aspoň dúfam. Krásne. No a tu takto postavíme toto. A toto bude vlastne taký základ, by som povedal. Tak, krásne. No a všetko ostatné budeme stavať z tohto tu bloku. Vlastne zo sprusového dreva. Ou, ja nejaký bug na serveri. Asi. OK, bariéra. OK, už to je v pohode. Vlastne nám to bude dosť podobné tomuto. Vlastne aj tak chcem trošku nadviazať ten design, aby sa to podobalo. Tak, zatiaľ to vyzerá úplne bombasticky. Tak, ono to teda pôjde ďalej. Ja to asi celé už urobím. Tak. Čkať, 1, 2, 3, 4, 5. Dobre. To potom budem musieť zväčšiť. Zatiaľ sa vám to môže pozdávať ako dosť zaujímavá stavba, ale verte mi, že vo výsledku to bude úplne krásne. A potom toto bude vlastne skôr taký, zase taký, ja neviem, mne to pripomína taký grécky štýl stavieb, takže tiež to bude taký, ale potom svoju banku, ktorá bude tam, tak tá bude taký na môj štýl, hej. Viete, aký je môj štýl, proste konkrét, taký moderný väčšinou ja stavám. Takže tak, tuto tiež takto urobím. Tak, lebo tu budú takto piliere. Vlastne z toho, jak som staval tú súdnu sieň, tak z toho som ani vlastne video neurobil, lebo som vôbec na to nemal čas, ja som to úplne narýchlo postavil. Takže s pár helprami a s buildrami sme to postavili, takže bolo to dosť také narýchlo, by som povedal. Každopádne toto sám ja urobím, lebo ja viem stavať. Ako, no. Dobre, skvelé, a tu bude okno. A tu jak sú tieto piliere, čo znamená, že tu. Tak to bude medzera, takže vlastne len takto bude sklo. Tak. Skvelé, nice, ešte posledné. Krásne. Teraz vlastne bude toto, takisto. Toto a toto. Tu tiež bude toto, aj na tejto strane. Teraz dodáme tomuto toto. To, krásne. No a do tejto medzery dáme tento kvarc blok. A už to dosť vyzerá dobre, by som povedal. Jako, dosť dobre. No a tu takto budú vlastne teraz tieto bloky, krásne. Tak, teraz to dáme teda preč. Dobre, vyzerá to zatiaľ cool. Jak pozerám sa, sa mi to až tak nepáči, tak toto vyzerá asi lepšie. Takto. Hej, tak toto nevyzerá úplne že zle. Čo na to hovoríte? Mne sa to celkom páči aj takto. Tak to by to asi aj mohlo byť. Nice. A čo teraz tu? Tu by som to robil asi takisto. A dal by som tu ešte nejaké sklo. Takto. Wow, dobré, vyzerá to fakt. Fakt sa mi to akože páči. Krásne. Pozerám sa, aby sa to podobalo aj na tento štýl. Sice miesto týchto brikov tu bude sprus drevo, ale
aby to bolo asi ako tak podobné. Tak, tu na tieto piliere vlastne dám takto tu bloky, a lebo tu už bude strecha, také vysoké to vlastne bude. A ja vždy väčšinou, keď stavím, ja hlavne urobím túto prvú stranu, a keď sa mi to páči, tak od tej prvej strany už nadväzujem na tie ostatné. Dobre, teraz takto vlastne bude strecha. Krásne. Jejde, pavúk to je. Potom tuto budeme musieť aj osvetliť, lebo je to celkom tma. Nice. Skvele. No a tu teraz bude toto. Strechu. To sa buď vyhrám za kamerou, alebo to urobím ešte neskôr, lebo zatiaľ to nechám takto. Dobre. To bude vlastne podobná strecha, ako je tu. No a teraz, čo vo vnútri? Vnútrajšok by som urobil z tohto tu bloku. Takéto vlastne bude veľké. OK, OK. Aby sa nám tu nespawnovali mobovia, ja dám asi deň. Tak, zabíjame ich a pokračujeme. Vlastne, kto by nevedel, aký je rozdiel medzi komerčnou a národnou bankou, tak to je vlastne ten, že národná banka poskytuje peniaze tým bankám. Jo, čo vlastne dá sa povedať, že mne bude poskytovať. Kde ja si chcem urobiť banku, iba že to tak je v realite, hej. Tu to tak nebude. Táto vlastne poviem, na čo bude, tak po prvé na okrasu, po druhé na to, že keď vy si kúpite pozemok nejaký, tak všetky tie peniaze pôjdu do tejto banky, takže na to bude. A ešte na to, že no to je vlastne všetko. A potom komerčné banky, čo je napríklad aj Slovenská sporiteľňa alebo Česká sporiteľňa a také banky. No a tie sú vlastne na to, že požičiavajú vám ľuďom peniaze a tiež vy si tam môžete vložiť peniaze do tej banky. No a presne takto to bude, čo znamená, že keď vy nebudete mať peniaze, a.k.a. diabloky alebo diamanty, tak ja vám požičiam. Ja vám ukážem hneď, koľko ja mám diamantov a z týchto diablokov budem musieť proste dať čo robiť. Tu je moja peňaženka, toto je všetko moje. A z týchto vlastne peňazí ja vám budem požičiavať a vy mi potom, dajme tomu, vrátite o 3% viac, o 2, plato, jak sa dohodneme. Tá, no nejak sa dohodneme, jak ja to určím, no. No a potom, samozrejme si môžete uložiť peniaze do banky. Jejde, ja som to zle urobil, okej, okay, nevadí. A je ročná úroková miera a to vám vlastne, dajme tomu, ročná úroková miera je 5%. Každý rok, keď vy ste si odložili nejak, dajme tomu, stack diamondov, tak na konci roka 5% dostanete viac. Tak to vlastne fungujú banky. No a to vlastne by som presne ja chcel tu robiť. Čo znamená, že budem mať vlastne banku. Jejda. No, takže tak krásne. Tam tu samozrejme už kreatíve nebudem stáť, lebo tu sú také, by som povedal, budovy, ktoré tu stávam v kreatíve, ktoré sú také, neviem, jak to vám povedať, no. Pre server, hej, ale tak nejak. No a teraz, podľa tohto, čo sme tu postavili, postavíme všetko ostatné. Tak. No zase, keďže to je banka, tak až tak zase presklená byť nemôže, ale samozrejme. Berme to tak, že to je neprestrelné sklo. Teraz to isté postavíme tu. Vlastne ono takto budova je celkom ľahká postaviť až na tieto rôzne veci, čo sú tu vpredu. Takéto rôzne výčlenky a tak. To je najťažšie na tých starých budovách, no takých starších. No a tu po tejto strane bude len toto drevo, nič iné, lebo väčšinou v bankách aj tak není až toľko okien, koľko som tu ja dal, takže no. No, takže môžeme to tak brať, že prednú stranu máme hotovú. A teraz ideme robiť to. Takže zoberieme si kvarc. 1, 2, 1, 2. To bude celkom hard to postaviť. No ja sa pozriem, ako je to tu. Tuto máme takto urobené. A pomôže len dať čo také. Tak aj tu by som mohol len dať čo také urobiť. Tak, no tu vzadu by som to postavil. No, myslel som, že také isté, ako to máme vpredu, ale tam zase nemáme okna. To bude trošku zase tiež ťažšie. Nohoši, tak to ja neviem, jak tu to urobíme. Asi to urobíme tiež takisto, ako to máme po stranách. Tu vlastne vpredu, ako to máme. S tým, že toto tu bude takto zase vyvýšené. No a tu teda tiež krásne. No a tieto stĺpy ti dám vždy tu. Lenže tu to bude ako? Myslíte, že by to pekne vyzeralo, keby to bol taký stĺp? Oh, to asi nie. No, to bude trošku problém. Trošku väčší si myslím, že to bude problém. No, ja to síce nejak vymyslím, ale až to robíme takto, že proste tu v strede to tak bude. No, neviem, takže asi to bude bohužiaľ takto. Dobre, a tu vždy, ak je toto okno, takto to bude, okej. Okay. Takto by to aj mohlo nejak pekne vyzerať, si myslím. No, každopádne uvidíme, či to dobre vyzerá. No,
Nie, toto, tento stop tu byť nemôže. No, ale takto dva stopy to tiež by nevyzeralo úplne pekne. Čo znamená, že... No, že asi takto tu dám ten stop, okej. Okay. No, nemám na výber teda. Takto. Ale to zase s týmto nepasuje, nie. Tak nič. Tieto dva stopy tu bohužiaľ tá nebudú. Ešte to môžeme urobiť takto, že tu v strede bude väčšie okno. Tak, tým pádom toto bude celé iné. Tak, toto bude. Tak a tak. No a takto by to už aj mohlo vyzerať pekne. Yes. No, teraz to vyzerá o mnoho lepšie. O mnoho. Takto. Yes, to vyšlo si myslím. Takže to znamená, že aj túto prerobím. Teraz rozmýšľam, že miesto tohto som mohol dať takéto briky, aby to vyzeralo tak, že chápeme sa, že to pasuje. Aj keď ten dizajn takisto pasuje, keďže je tu tiež kvárc a tak ďalej, ale myslím si, že by to mohlo pasovať ešte lepšie tak, ale no, nevadí. Ja si ešte lámem hlavu, čo bude v strede, tu. Lebo aby to vyzeralo nejak lepšie, lebo je to len také prázdne a tu a nevyzerá to úplne najlepšie. Tu takto po bokoch čo bude? Tak? Yes, to by mohlo byť. Tak, aj tu to tak bude. Okej. Takto, že by toto bolo? Alebo, fakt neviem. Alebo, že by tu bolo takto? Hej. No, načo tu musí dať čo také byť, aby to vyzeralo nejak lepšie? Asi takto to dám. Okej. No, tak to asi bude, okej. Teraz dáme tieto tu, by som mal dekoračné prvky, len ich trošku pozmením. No, sa mi takto nepáči, ako sú. A takto budú. No, toto máme zmenené. A dáme to teda aj tu. A teraz teda dáme všade toto tu. To je vlastne aj taký zároveň tutoriál, alebo miesto toho, jak stávame mesto. Čo tá séria bude zase, len chystám dačo veľmi veľké, tak to si teda, no to teda uvidíte. Každopádne som chcel povedať to, že to je vlastne také ako keby zase dostávanie mesta, trochu podobné. Tak a teraz zase dáme túto strechu. Tak ešte na druhej strane urobíme tú strechu. Teraz som si spomenul, že tu sme nedali toto, tak to tu dáme. Tak, skvele, takže vlastne banku máme ako tak postavenú. Wow, okej, veľmi pekne. Strechu tá bude veľmi špeciálna, lebo, no proste bude špeciálna. A idem ju za chvíľu stavať, ale to sa trošku bojím, lebo neviem, jak to postavím. Každopádne túto stranu, to je taký kameň úrazu, by som povedal, lebo to vážne neviem, čo mám dať. Ako tu si môžete všimnúť, tak tu som urobil také isté ako vpredu, takže možno tiež dať čo také tam urobím. Musím tu urobiť nejaké také vzorce, aby to vyzeralo nejak krajšie, viac tak zase staromodne by som povedal. A rozumiem, či by sme ešte tu nedali len také miniatúrne okna. By to podľa mňa vyzeralo lepšie s oknami, no. Tak budeme to tak brať, že tie okna sú proste neprestrelné. No budeme to tak brať, že sú neprestrelné proste, lebo je ich tu celkom veľa. Tak, ešte toto tu dám. Tak, krásne. No a ešte tu som nedal také veci ako tu. Jo, to znamená takto a tu tak. Yes. No dobre, tak to bude celkom hard. Tak, tu zase. Yes. Dobre, to máme. No a tu dáme asi len takéto, lebo tu úplne nemám čo dať. Dobre, ešte tu dáme teda zase toto. Nice. Skvele. Takže toto by sme asi mali. Takže banka, hoši, by som povedal, že je hotová. Teraz už len strecha, ktorá bude celkom hard. A úprimne sa neviem, jak ju postavím. No a teraz tu takto 4 bloky pôjde hore. 1, 2, 3, 4. A to sa mi zdá byť až trošku moc. Tak ja to dám len 3. Teraz si zatiaľ hovoríte, že však e-bot, to je úplne ľahká strecha. Ty čo je na nej také ťažké, ako hovoríš? No, aby som vám to uviedol do pravej miery, ako sa hovorí, tak zatiaľ vyzerá dosť ľahko tá strecha, ale ona vôbec ľahká nie je na postavenie. Ona len tak vyzerá. Jo, a začína to vyzerať dosť divne. Dúfam, že to nejak vylepším. No, ja úplne neviem, jak sa vám vrhnú do toho stavania. Každopádne asi nejak takto to urobím. Okej, tak. Jo, ona je moc široká. To nám bude trošku prekážať, no každopádne nevadí. Ja som si ju skúšal stavať ešte na neostro v inom svete. Survival, hej. No a tam mi celkom vyšla pekne, tu som postavil trošku širšiu. Tak, to ešte nejak takto to vylepším. Teraz všade okolo banky pôjdu takto bloky. Nakoniec plán bude vyzerať celkom pekne. Tak, a ešte plne táto horná vrstva pôjde všade dookola, okej. Okay. Samozrejme nejaké detaily ešte vyladím za kamerou, to som vám len tak chcel ukázať. Ako prebieha dač také ako toto, hej, keď staviam. Tak, no a tu ďalej to pôjde
Takto. Skvelé. No, ako takto zatiaľ máme. Ešte samozrejme nie celé. Ale vyzerá to celkom pekne. Teraz na týchto troch blokoch by som chcel postaviť B ako banka. Tak, vyzerá to ako B. No, dúfam. Ja by som to postavil z nejakého iného bloku, tak z diamantových blokov. A keď to zase nerobím tie detaily. No tak čo tak teda z tohto bloku? No, to vyzerá ešte lepšie. OK, takže banka je asi hotová. Ale divok, jak sa teraz pozerám, to nie je v strede. OK, tak toto ja budem musieť prestaviť. Tak akože neviem. Ale to do stredu nedám, teraz som si uvedomil. Tak to bolo, to proste nebude. Ešte tu možno dať dolár. Čo si myslím, že bude ešte ťažšie postaviť. Alebo taktiež euro by tu mohlo byť. Čo si myslím, že tiež bude celkom hard na postavenie. Tak, teraz. Teraz to je rovnomerné. Vtedy to nebolo rovnomerné. OK. Každopádne to bočko by sa tu teraz zmestilo, keď to je rovnomerné. Och joj, tak ešte raz skúsim. Ja si myslím, že bočko máme hotové. Jo, a teraz je aj rovnomerne. OK, krása. A bočko máme hotové. Wow. Takže banka je hotová, ľudia. Ja si myslím, že sa mi celkom podarila. Jako, celkom dosť. Ak sa vám teda toto videjko páčilo, tak dajte like, lebo ja to tu už stávam celkom hodinu. Takže mohli by ste dať like, tiež odber, vidíme sa takedy na budúce a zatiaľ čau.